Posledná polievka pomoci sa uskutočnila 26. februára. Výťažkom z dobrovoľných príspevkov ľudí sa vtedy pomohlo malému Alexovi s ťažkou diagnózou. Na polievku a koláčik prišlo viac ako 90 ľudí a Alexovi do vedna prispeli sumou 700 eur. Od tej poslednej polievky ubehli už viac ako 3 mesiace, kedy sme nemohli organizovať našu akciu. No a sme radi, že po tej korone sa môžeme vrátiť. Zmyslom polievky pomoci je raz mesačne obetovať svoje druhé jedlo na pomoc rodine, ktorá je v hmotnej núdzi a tento raz... Budeme pomáhať rodine z Bardejova, rodine s 5 deťmi. Otec je invalid a mamka práve teraz po korone prišla o prácu, takže vlastne celá rodina je bez príjmu. Už zajtra 24. júna môžete prísť do Bašty kultúrno-komunitného centra v čase od 11:30 do 14:00 hodiny na polievku a podporiť túto rodinu dobrovoľným príspevkom. Navaríme fazulovú polievku a bude aj dobrý jablkový koláč a pozývame všetkých.